K najromantickejším obrázkom Slovenska patria tie, na ktorých môžeme vidieť zelené hole a na nich pasúce sa ovečky. Možno sa opýtate, prečo o tom hovorím práve tu, uprostred námestia Spišskej Novej Vsi. Nož práve preto, že tu môžete odbočiť do galérie umelcov Spiša a pokochať sa fotografiami zo života pastierov. Do ich života, dramatického, drsného, ale aj romantického, vás hovedie svetoznámy a uznávaný dokumentárny fotograf Pavol Brajer. Téme pastierov na Slovensku som sa začal venovať už v 70. rokoch minulého storočia a celkové ma zaujímal ten život na Salašoch, vlastne v takýchto odľahlých oblastiach, kde žili takým polonomadským spôsobom. Autor nám ponúkol túto výstavu ako výstup jeho 40-ročnej práce, kde v kontraste so súčasným životom Bačov uvádza archívne zábery, ktoré priamo korešpondujú v jednotlivých zostavách so životami pastierov, Bačov, ako aj lokáciami, ktoré fotografuje už 40 rokov. V princípe sa jedná aj o určité posolstvo autorské a pochopiteľne aj také slovenské, že tento starý známy ovčiarsky pastierský cech postupne vymiera aj so svojimi kmeňovými bačmi. Na tejto výstave mám niekoľko príbehov Bačov z Oravy, hlavne zo Zázrivej. Ja som ich fotografoval v priebehu viacerých rokov, až 10 ročí. Teraz som ich nafotil ešte už na dôchodku, ako žijú v svojom súkromí a som spravil takú konfrontáciu jednotlivých príbehov. S týmto Bačom zo Zázrivej, s Matúšom Karcolom som sa poznal v podstate od roku 1975. Sa pamätám, keď všetci pastieri aj Bača spávali v kolíbe. Neskôr potom už dostali maringotku a bývali v maringotke. Bača Karcol, tu ho môžeme vidieť už teraz v súčasnosti, ako som ho fotografoval doma na dôchodku. Žiaľ, akurát v lani v lete už zomrel, dožil sa skoro 90 rokov a na týchto fotografiách ho môžeme vidieť teda v priebehu niekoľkých desaťročí. Limitácia výstavného priestoru v Galérii umelcov Spiša umožňuje interpretáciu 9 samostatných príbehov vybraných Bačov, s ktorými autor zažíval 40 rokov rôzne pastierské dobrodružstva. Takisto autor nám poskytol svoje dokumentárne profily, takže sa nám točí krátky dokumentárny filmík o jeho tvorbe. A takou pikoškou v rámci samotnej výstavy je aj uvedenie drevenej hráčky zo 70. rokov. Je to taký dizajnerský kúsok a síce drevený salaš, ktorý evokuje pastierstvo nielen na Orave, ale všeobecne na Slovensku. Z osobnej autorovej zbierky uvádzame drevené sochy, vyrezávané sošky Štefana Siváňa, oravského známeho ľudového rezbára. Asi si to vyžaduje, ako u každého dokumentu, dobre poznať ten spôsob ich života. Ešte navyše si to asi vyžaduje to, že človek ich musí poznať dlhšie, že nepríde tam len ako nejaký turista na krátku dobu, ale tým, že pozná aj tých ľudí, aj celý ten spôsob ich života a práce, tak sa mu môžu podariť dobré fotografie. Pavol Brajer je v princípe stálym pionierom dokumentárnej slovenskej fotografie, ktorá nadväzuje na tradície. Dovolím si povedať, že aj jeho vysoký vzrast umožňuje tak trošku iný uhol pohľadu, ktorý nám pripomína takmer kinematografické zaznamenávanie samotného fotografického deja. Výstava Oravskí pastieri Pavla Brajera bude v Galérii umelcov Spiša uvedená do 28. novembra, to je do tejto nedele. Keďže sa jedná o relatívne krátky čas, pozývame návštevníkov v bežných a štandardných otváracích hodinách, aj keď naša galéria, podobne ako všetky pamäťové inštitúcie, sa viaže na opatrenia COVID automatu.